Takže vítam vás u nového videa a zase to bude taká malá, krátka informačka. Zase informačka. No dobre, a čo mám také natáčať? Ty sa pýtaš, o čom máš natáčať? Vážne? Tak čo napríklad o kozmetike? Čo keď ja žiadnu kozmetiku nemám? Čo? Ty žiadnu kozmetiku nemáš? Nie, nemám. Tak natoč niečo o tvojom oblečení. Vážne? O oblečení? Keď do školy nosím stále to isté? OMG, asi ma trafí vták. Ale vážne, o čom by si tak mohla natáčať? Ja neviem, to sa pýtam vás. Tak čo keby si sa opýtala na tvojej fanpage na Facebooku? To je výborný nápad. Takže ak by ste mali záujem navrhnúť mi video, keby som vám mohla natáčať, tak dole v popise máte fanpage The Wendy. Takže pozrite si určite na Facebooku. Tam dole si iba kliknite a dajte like a napíšte mi na časovú os alebo do správ, aké video mám natočiť. Ahoj!